Tankisti, tu je Maniax a po dlhšom čase sa vám prihováram zase so seriálom Ace Tanker Drum, kde už tých tančíkov veľa neostalo a poviem pravdu, tak pred letom aj mne sa už veľmi tie videjka nie že by nechceli robiť, ale mám na nich málo času, tak sem tam si ešte spomeniem a urobím nejaký ten, nejaké to videjko a tá chvíľa prišla teraz. No a to, na čo sa pozeráte, je nový prémiový tančík, na ktorý som si počkal, kým bude dostupný za goldiky a teda som ho kúpil. Je to T-54 prvý prototyp a môžem povedať, že v celku je to tančík veľmi dobrý. Tá väža, hoci je zo 44, dosť sa nadinga, pozrite sa hore, skoro nemáte veliteľské, tú veliteľskú vežičku nejak mimoriadne veľkú, to je veľmi ťažké trafiť do tých poklopov. A celkovo tá väža nadinga veľmi veľa. No a o pancierovaní toho spodku, toho hulu, to je kapitola sama o sebe. Ten nadinga naozaj veľa. Tu na je jeden z zabudnutých Jagdtiger, ktorý samozrejme za svoje zaspatie zaplatí. Nachádzame sa na jednej z najhorších map na vôbec, ktorý sa rozhodli naši milí developeri z Wargamingu spraviť. Je to Swamp alebo Bažiny a je to strašne kempovacia mapa, v ktorej samozrejme závisí strašne veľa od trpezlivosti a ani nie tak. V podstate tu skill je rovný kempovaniu. Takže to je mapka, ktorá možno aj tej 54 prototypu vyhovuje, lebo on je napriek tomu, že je to medium, je veľmi pomalý a málo obratný. To je daň za tú jeho dobrú za ten jeho dobrý armor, za to jeho pancierovanie. No to určite som netrafil nič. Ja to trošku urýchlim o charakteristikách prototypu, si nemusíme nič rozprávať. Je to obyčajné dielo ruské s penetráciou 175, preto goldovať ho treba každú chvíľu. Avšak pre začínajúcich hráčov je to ďaleko lepší výber ako napríklad CDC, ktoré neodpúšťa veľmi chyby. Tento tančík je skutočne taký, ktorý dokáže odraziť spustu striel, dokáže sa prebiť cez nejaké krídlo a samozrejme, že tým nižšie úrovňovým alebo rovnako úrovňovým tankom dokáže aj s obyčajnými nábojmi APčkami urobiť veľkú škodu. Samozrejme, že 235 penetrácia s premiákmi je už rieši aj oproti 9-kám a 10-kám. Vôbec ideálny matchmaking pre tento tank, keď odčítame klasickú 8-čkovú bitku, tak sú 9-ky. Tam sa ešte cíti veľmi komfortne. S 10-kami už ho treba hrať veľmi opatrne. Tam už v podstate vzhľadom na tie penetrácie tých tankov už ten armor nerieši nič. No ja to ešte vyčkávam, aby sme sa neukvapili veľmi s útokom. No a už sa do ďalšieho vrhám. Skutočne hraje sa to komfortne, nie je to taký tančík, s ktorým by ste nejak významne vedeli lietať po mape, ale a samozrejme aj to zameranie je u toho tančíku klasické ruské, čiže veľmi dlhé. Ďakujem.
A tu je 71. Sa dostal do bojovej psychózy. A vybehol na mňa. No ale tu treba opatrne na... Teda ma sype Bulldog. No ale je tam ešte Waffle. Panzer 4. A toho sa ja najviac bojím. A tu je. No a hneď mi jednu zasypal. Myslel som, že som tak trošku dobre naklonený. A kde ma dal? Myslel som, že pod týmto úhlom ma nepenetruje tých 120 mm plus 60, to je 240, 60 stupňov, to je 240. A ešte pod takýmto šikmým sklonom, že to dám nejakú tú 300, alebo koľko som mal myslel. No ale tak... nekompromisne je tam plus minus 25% a Waffle nekompromisne mi to trpol za 574, čo je v podstate polovica mojich HPček. No, ešte som tu stihol streliť Artinku, no a tu sú výsledky z boja. Musím povedať, že nie až tak veľa bitiek trvalo, kým som dal Ace Tankera na tomto tančiku. Pozrite sa tu, 20 bitiek. Ale celkovo pre mňa asi výhodnejší, ale je AMX už len preto, lebo lepšie zarába goldiky. Keď sa pozriete ale na priemerný damage, pozrite sa na to prekvapenie, 1316. A priemerný damage AMX-ka trošku, len trošičku lepšie, 1395. Naozaj tieto tanky sú porovnateľné, záleží len od toho, ako ich hráte, a to je približne rovnaký počet bitiek, 25. Len prototyp som nemal toľko šťastie, viacej som ho hral sám, čiže mám tam len 60%, u AMX-ka mám 72. Ale keď si porovnáte napríklad s Pantherom, pozrite sa, 1554. Typický sniper, strieľa to niekde zozadu, len neviem prečo, ale ja som mal pocit, že ten Panther 8.8 má veľké nešťastie na matchmaking, skoro stále s desiatkami. Takže tu je možno výhoda toho prototypu, tu som zase bol veľmi často priamo v osmičkách, alebo najhoršie v deviatkách, v desiatkách málo kedy. AMX-ko to je raz tam, to zase neviem súdiť. Ale možno, že to je len také, po tých pár bitkách, len taký môj súkromný, len taký, len si domýšľam, pretože možno, že to bolo len náhodné, ale mal som pocit, že naozaj ten 54 prototyp je viacej v tope ako ostatní. Takže tu sú výsledky z boja, 3080, nie až tak veľa na to, aby ja som čakal, že okolo 3,5, lebo veľa ľudí už hraje ten prototyp, že bude musieť byť. Mne stačilo 3080. No a celkom slušne zarába, samozrejme je to premiák. Veľká výhoda, viete do neho dať veľmi dobrú posádočku z nejakého ruského tanku a naozaj sa vám potom tento tančík odmení. Takže asi toľko ohľadom prototypu. Ja si myslím, že zlá kúpa to nie je, obzvlášť teraz, keď je za goldíky. Takže myslím si, že už stojí tento tančík za zváženie. No a ja ho už v garáži mám a som s ním veľmi spokojný. Myslím si, že s ním ešte pohrám veľa her. No a nechám na vás, či si ho tiež zadovážite. Takže s vami bol Maniax. Majte sa krásne. Čau.